Zdraví vás Anaconda u nového videjka. Mám tu špeciálneho hostia, Lantera. Pozdrav sa. Čau! No, vidíš to. Sme pri hre Tekken a ideme spolu bitky. A keďže ja som taký fajný majster, ja si dám len dvoch. Ja si dám len dvoch a on si dá 8. To fakt až 8? Aj, vyber si do koho. Neviem, koho si dáš druhého. Ja si môžem dať hociaký? Aj, vyber si. Dám si toho. No, Hej, počkaj. dal si štart, výborne. Ježiš. No dobre, to je jedno. Ja No. mám tiež dvoch. Ty máš ja som 8. ten starý detko. No bože. Počkaj, si môžem tiež tak mám ísť. Tiež si ich mám takto prepínať? Hej, to nie, neprepínaj si ich, prečo nie? Ježiš, ja som si dal Alexa. Takého dinosaura. Pif. Chceme spolu 69-ku? Ale nie, ja nemám 8. Máš 8. Len zo začiatku máš furt dvoch. Treba ti? Ja som taký majster, vieš, to už to hrám dlho. Ty to hráš asi tretíkrát za život. Ale to nevadí, to nevadí. Teraz si spolu dáme 69-ku, dobre? Hop. Vymen ti radšej, nie? Či nie? Aha, dobre. Už si ide meniť, čakaj. 69-ka. Ťa budem trošku šetriť, je, za to, že si nováčik. Jasné. Šetríš ma, áno, určite. Ja už ťa nešetrím, už si mŕtvy po 5 sekundách. Jo, ja to hrám prvýkrát za život. Nie, tretí už hráš. Veď si skúšal. Prvýkrát. Predtým si to už skúšal niekomu. Kopanec, kopanec. Čo tam tvoj bimbaskom mávaš mi tu? Jakým bimbáskom. Tu máš štít. Jak si ma podkosil, ty uzrám. Ja mám takú plenočku na krásnu na riťke a ty ju tu chceš zarezávať do dupy. Zase ja prídem a Som ti dal dubový hlav som ti dal. Dubový hlav som ti dal. Ne, ja mám ženu! No bože. Ježišmarie. No to musíš s nimi vedieť To hrať. sexy šaty má. Ne, ty by si už by si chcel, hej? Ty plišaník jeden. Ježiš Maria, ty máš takého suma tlustého, hnusného. To je Adam Bednarčík, nechaj ho. Zase som mŕtvý. To sa nedá. Ešte som ti do teba kopal. Kúka, aký si tlustý, to si ty. No, to je Adam. Také plienky má, to je svek, hej? To je ten s tými nohami, čo vie? Je. Ten čo vyka pureu, motherfucker. Dokiaľ táto má, jaké tam Fus udeli. roda. Sakra. Nerob mi. Capoeira! No poď! Hojo! Hojo! To si nemal robiť. Ne. A vyzeralo to tak nadejne. Wow, kúkaj, ako mám katanu. Abo čo to je? To je perlžížek. To je dildo. Fuj, to čo budem ja za prasa? Jo, on je taký dobrý trik, to keď s ohňom prídeš, ošíriš ma. Ja ti dám, ja si sadnem. Hej, obíkaš ma tam. Ne. Teleporting. Ty si fest sukincin. Ja? Ty moju mamku mi tu urážať nebudeš. Ty Vieš čo? bola vidíš? A kopi. Ešte si kopnem. Zase sa predvádzaš sa. Ja? Áno, ty. Však si mal 8. Ja to neviem hrať, bože, som tam nováčik, ty No bastard. bože, ja som si chcel s tebou zahrať bowling, ja za to môžem, či ty si nechcel? Taký bowling. 69. To som urobil ja? Nie, to som urobil ja. Počkaj, viem to ešte. Zmizni, viem judo. Neviem to, neviem, zabudol som to. ťa varoval. Ešte spal. Joj, nebij ma. Prečo ma biješ? Neviem. Hojo! No tak nič no. Utekám. Fus. Počkaj, nechaj ma aspoň, nech sa postavím, ty si fest debil. Toto mi je! Sa mi nepodarilo ťa pristúpiť. Asi si Ej, to- dáme bowling, nie však len 5 Ježiš, minútové videjko, to dáme na 15 minútovú. Premo. Posledného chudák. Hojo! No čo ti pere? Iď, dáme si asi bowling ešte, Nie, ne? serem na to. Že si to ty, ja si zoberiem ženy. Nie. Áno, jasné. Tak robotov, s robotmi sa fe... Dobre, tak ty mi môžeš vybrať, ak chceš.
Nie, ja Áno. bowling nejdem, ja Dáme ti na to bowling. kážem. To však Nie. máme ešte 10 minút. A počkaj, to je nejaký to tam je No, bowling. ne, to je taká No, daj minihra. skús, Daj no. štart. A vyber mi koho musím mám vybrať. X-ko daj. X-ko. Doprava. Kaj nechce byť tebu. Daj select. Skúsať select. Bože, ti chuj. No mám. No dobre, tak nič. Nič, vyber koho si. Aj to vypnem. Nechcem byť s tebou. Však najprv budeme spolu. A však spolu to je jedno, lebo keď dám strike, to ti to môže byť na nič. Počkaj, dám reset. A nebudeš mať ženu. Daj štart. Veď si vyber koho chceš. Daj štart. Čakaj, musím to nájsť. Tu je Ježiš, štart. lepý, daj X-ko. X-ko. No, a povedz mi, koho si mám ja vybrať. Ja si vyberám... Ty si vybrať jedno, ale povedz, ktorého si ja mám vybrať. Povedz číslo, sprava doľava. Hociaké. Niekoho chlapa, neber si ženu. Dobre chlapa, hej. Ešte ty, zoberiem. A ja si zobral si ženu. Nie. Však, to je žena, áno. Áno, je to ženuška. Ja som sexy. Počkaj, teraz neviem. Ja začínam. Tu musíš dať čo najviac do stredu a tam máš silu napravo. Skoro strike. Všetko si to robíš. Teraz pozeraj, teraz rýchlovka. Sakra. To som to failil. Silní sú tí roboti. No vidíš ty. Tam vidíš ten stred, ne toto žlté, čo tam máš. A tam máš silu. No, toto pôjde tak ide pomimo. Dobrý si, skoro si trafil. No, to je tvoja druhá žena, čo si ty vyberal. Nemôžem ísť dopredu. Nemôžeš ísť dopredu, hej, no jak. Veľa by si chcel. Dneska vydám toto videjko, a zajtra pôjdem... Teraz čo mám robiť? Však X-go nefurt stlačaš. No to ty je dobrá kráľovna. Úplne do stredu si sa No úplne na slabšie, no dobrý si. Nebaj si. No povedze, no teraz zase ja. Čo tu je strike, ja to cítim. Dobrý som. Strike. To si dával. No, Tancujem, to si dával. Toto som ja. No. Stred máš toto najviac žlté a nie toto červené. Aby si vedel. Stred máš v strede, nie naľavo. Kúkaj, 5-ka. Skoro si trafil jednu. Kurde, to som posral. Hej no. Stred, nie naľavo. Teraz si aspoň trafil. Skoro strike. Skoro strike. Hej no jak. Tak krásne do stredu som si to pofal. Strike, nie? No spadni, Nie, no. nie. Výborne. Krásne. To máme 2 streky po sebe. Idď spať. Ale ja nie som unavený ešte. Aj idď. Aj keď tu je tma jak v Riti, ale to je jedno. No ideš. Ty si modrý, ja som červený, aby si vedel. A toto tú červenú čiarku, čo máš hneď pred Ne, sebou. zase, ja som Tu si netrafil môžeš sa namieriť. na stred. A pšiu. Ty vole, skoro Alebo strike. máš takého polorobota. Sice je slabší, ale to je, keď si vieš hrať jak ja. Ne, zase. Teraz je možné, že to trafíš. Ne, aspoň jedna. No bože. Zase ja a špa. A jeden strike. Yes. A je bus. On tu je. Idu si. Špina. Do Riti. Vedľa. Gol? Nebol gol. Vieš, že gol bude. Iď preč. Môj brat tu bol, ten Černoch. Aj keď Ne, zase úplne vedľa. Keď dáš silno, tak by si mohol trafiť aspoň jednu. No vidíš. Jednu. Zase do keľu. Však juj, pána to teraz vôbec netrafíš. Pium. Skoro. Jurut. Teraz bude strike, ja to cítim. Ne. Skoro. Skoro ten bol. Ale ja si tu zničím tak fajne. Skoro ju trafilo. Hej, videl si tu šupu, jak to letelo? Si musíš dávali, to sa nenarodíš, to musíš vedieť. Ne, takú slabú som dal. Pžum.
Úplne krásne si to tam hodil, ako si to tam šupol do tej ďury. No kúkaj, tak Kúkaj, krásne skoro. si to dal. No! No ale Spadni jeden. jedna! Trošku slabšiu som dal a je to na strede, takže... Ó, sakra. Nedáš to. Prosím ťa. Skoro, skoro. Kebyže ich lízne tá. Dobre, takže pán Mrs. Tinko to má asi vyhraté. Takže asi. Ne, zase. Doriti. Kúkaj na toho doktora tam naľavo, ťa pozbuduje úplne. Poď, ideš na to. Teraz musí byť strike. Tá strike nedáš, lebo si to za druhé. Keď dáš všetky, tak máš Ne, zase najslabšie. Bžum. To nie, to nehráme ale z gulu, s bowlingou, ale s disco guľou. Si všimol? A tie koľky to sú tváre toho oného Harakiri, či jak sa to volá? Hiači. No kúkaj skoro. Nespadla, jest, dobrá guľka, dobrá. Bav. Tu máte takú ženu. Čo to znamená? Prečo tu má border? Chce sa zase byť. Čak. Zasvietil, zas môj brat druhý teraz. Si zasvietila ono, A čo to také ticho má? zle vidno. Čo? Čo to také ticho má? Jaké ticho. Kúkaj skoro strike. Skoro. Jaké ticho, však hovoríme furt. Kam ideš, Moni? Ne. Tak ale buď ticho. Jaká facka. Yes! Ó, dobre si to dal ako kráľovna. Strike. Sme na 8. onem, jak sa to volá? Kurte? Dajme tomu, že asi. Yes. Mám šancu dať strike? Z 10. No, Ježišmaria, zase dve kurvy tam zostali. Oh Jesus, teraz uvidíš, aký dáš krásny gól. Lebo máš tam branu postavenú. Tyčka. Máš si dať gól, nie? Do piči. Odvolaj. Už som sa to naučil hrať. Jak tak. Zase strike, No vieš čo? bože! Ja sa snažím čo najrychlejšie, lebo vieš, už len 2 minútky máme. Bude koniec videjka. Tá ísť do piči. Lebo mám plnú pamäť mám v onom. Double. No ideš. Ty ideš. Aha. Ja ti vrajem, ty si modrý, ja som červený. Hej, tak. Však ja som červený, ja som iný. Nie, ty si modrý, lebo Ty ty máš modrý vole. mečik. Ježišmaria. Ďalej ako kráľovna. Bude strike? Jasne, že nie. To strike už dať nemôžeš, som ti to Aha, povedal. jasné. Kukni, jak sa na teba smeje. Kukni, jak sa na teba smeje. Čo sa šmeješ, nešmeješ sa. Bože. Pitvora. Sem pýtal hole, polib mi kost. Ja byť Borat, ja mám rád ľudí, ja mám rád taký sex, to moc fajné. Čo robíš? Ty vole, pekne. Skoro Aký si to, strike. dal si to ako kráľovna. Doďubkaj to. Že by si dal obidve. GÓL! Máš krivú bránu. Ale No, takže ja som vyhral, mám 155. Au, ty štetkár, nebí ma. Jo, ty chuj. Nie som v tabulke najlepších, ale balfam. Minule. Takže ja sa s vami lúčim u tohto videjka aj tu s Lanterom. ahoj. Môj bracho už odišiel, ty tu nie len s tým joystickom. Takže sa vás lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videjku.